Asociácia spája. Áno, to je hlavná myšlienka. Volám sa Martin Dugolinský a som jej prezidentom. Naša asociácia, v skratke ARX, čiže Asociácia realitných kancelárií Slovenska, vznikla za účelom spolupráce a zlepšovania kvality práce jednotlivých realitných maklérov a realitných kancelárií. Všetky naše aktivity teda vedú k tomu, aby sme zlepšili povedomie verejnosti o našej práci. Aby sme získali väčší podiel na trhu. Aby sme začali viac spolupracovať. Lebo len týmto spôsobom môžeme realizovať viac transakcií a tým uspokojiť viac zákazníkov. Ak chcete aj vy sa stať našim členom, radi vás privítame. Všetky podrobnosti nájdete v jednotlivých sekciách tejto stránky. Pekný deň prajem.